Čo vám teraz prečítam, nie je žiadna konšpiračná teória, ani nejaký falošný politický narratív, ale úvodná pasáž z akademickej štúdie amerického profesora Sussmana, ktorá vyšla vo vedeckom časopise pod názvom Revolúcie ako cez kopírak. Marketing režimových zmien v réžii USA vo východnej Európe. Táto štúdia odborne popisuje našu minulosť a ako vám v dohľadnej dobe ukážeme, aj našu prítomnosť. Citujem. Na rozpad sovietskej moci v celom regióne strednej a východnej Európy reagoval nový druh intervencie Západu, tzv. Mäkký imperializmus, ktorý sa v oficiálnom jazyku zvykne označovať aj ako podpora demokracie. Koncom 90. rokov a v následujúcom desaťročí západné mass-média bežne prezentovali sériu politických prevratov, či už to bolo v Srbsku, Gruzínsku, Slovensku, Chorvátsku, Rumunsku, Bulharsku či na Ukrajine, ako legitímny boj demokratickej ľudovej moci proti tyranii. Postsovietske povstania mali skutočne miestny základ, vychádzajúci zo zvyškovej nespokojnosti s autoritárskou mocou, korupciou, obmedzenou intelektuálnou slobodou a ekonomickými príležitosťami. Zároveň sme však zistili, že financovanie, poradenstvo a celkový vplyv mocných vonkajších agentúr, najmä zo Spojených štátov, predstavovali v mnohých prípadoch nežiadané zásahy, ktoré aspoň krátkodobo dosiahli výsledky vyhovujúce Spojeným štátom a ich spojencom. Táto tzv. Demokratická pomoc pozostávala z uceleného balíka financovania a iných podporných mechanizmov, ktoré sa vo veľkej miere opierali o techniky a technológie modernej propagandy, často prevzaté z politickej praxe USA. Cieľom bolo uskutočniť rýchlu zmenu režimu a politickú a hospodársku šokovú terapiu v krajinách, ktorých vlády americké ministerstvo zahraničných vecí považovalo za prekážky globálneho politického poriadku založeného na trhovom princípe. Aby sa vo východnej Európe vytvorili dobre fungujúce trhy, nevyhnutnou podmienkou bol neoliberálny systém vlády, ako aj voľby v západnom štýle, ktoré by uľahčili jeho príchod k moci. Výzvou pre Spojené štáty bolo nájsť spoľahlivé vedenie, ktoré by bolo pripravené vzdať sa štátneho vlastníctva a zvyškov sociálnych programov z čias socializmu. Zvrhnutie uradujúcej vlády si vyžadovalo mobilizáciu politických disidentov okolo jedného prozápadného politického kandidáta, prísne monitorovanie prieskumov verejnej mienky a sofistikované techniky propagandistickej kampane. Cieľom tejto štúdie je dekonštruovať pojem podpora demokracie a ukázať, že v skutočnosti predstavuje propagandu presadzujúce kľúčové záujmy Spojených štátov a Európskej únie, ktoré zahŕňajú nadnárodnú hospodársku integráciu, kontrolu nad regionálnou výrobou a distribúciou energie, členstvo v NATO, bezpečnostné iniciatívy a izoláciu Ruska. Hlavnými inštitucionálnymi aktérmi tejto podpory demokracie sú Ministerstvo zahraničných vecí USA, Americká agentúra pre medzinárodný rozvoj, tzv. USAID, ktorá sama priznáva, že jej vlastná ochota financovať strednú a východnú Európu súvisí, citujem, významom týchto regiónov pre Spojené štáty, a Národná nadácia pre demokraciu, tzv. National Endowment for Democracy, alebo v skratke NED. NED vznikol v roku 1983 ako formálne súkromná organizácia, avšak financovaná americkým kongresom, ktorá prevzala niektoré aktivity súvisiace so zmenami režimov a bola schopná fungovať flexibilnejšie a transparentnejšie ako vtedy už zdiskreditovaná CIA. Jeden zo zakladateľov NED pre denník Washington Post povedal: veľa z toho, čo dnes robíme, robila pred 25 rokmi CIA v tajnosti. K NED sa pri uskutočňovaní režimovej zmeny pripojili blízko spriaznené inštitúty ako Medzinárodný republikánsky inštitút, v skratke IRI, Národný demokratický inštitút, v skratke NDI, ako aj Inštitút otvorenej spoločnosti Georgea Sorosa. Zorientovaných občanov neprekvapím, keď poviem, že najväčšej podpory demokracie sa dostalo mimovládnym organizáciám ako Pontis, Nadácia otvorenej spoločnosti, Nadácia Milana Šimečku, Transparency International, Inštitút pre dobre spravovanú spoločnosť či Via Juris. Teda mimovládnym organizáciám, ktoré najviac hystericky prskajú, keď ich označujeme za zahraničných agentov, ktorí v mene cudzích záujmov robia na Slovensku politiku. Praje to z našej strany nehoráznosť, lebo oni v skutočnosti len bojujú za demokraciu. Samozrejme, raz proti Mečiarovi,
potom za Radičovu a potom zas proti Ficovi. Oho, aké šľachetné. Priatelia, v Smere sme sa poučili z minulosti a pripravujeme konkrétne opatrenia v boji so zahraničnými agentmi. Ale vedzte, že tou najsilnejšou obranou pred externými vplyvmi je informovanosť o ich personálnych a finančných prepojeniach. Iba tak dokážeme rozlíšiť, či niekto hodnoty demokracie skutočne chráni, alebo sa nimi len oháňa pri presadzovaní cudzích záujmov.